Kocúrťa. Je v tom riadny žiaľ. Vieš? Chudáčik. Mau. No poď sem. Bože. Kocúrťa. Ahoj. No poď sem. Ty si prasiak. Koksa, ty tučný. Ahoj. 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 No ahoj. Koksa, ty vypadá. Kocúrťa. Degešina. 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 No poďte pred svetlá. Poďte pred svetlá. Ako? Poďte sem. Pani. Aký pláč. No poď sem. Poď. Kocúrča. Ahoj. Ježiš, nemáme kto nastaviť ona. Kocúrča. Pani. No ahoj. Nastaviť čo, ale ten je zaostrý furt. Zakývaj všetkým. Fuj, ty si tučný. Pane. No čau. Ty si veľký. Nemám nás dokamerovať. Pani. Ahoj. Iný mňa obchoduješ, tak? No, taký žalostný strašne. No ahoj. Kocúrča. Mau. Mau. Ty si taký prežívavér. No. Bú. Ožrať a nesver ma. Ňaňau. Si tučný, nebudeš teraz papať. Teraz si budeš užívať tepla. Dával žrať a odpal. Kocúrča. Nemôžem ťa ani poriadne stisnúť, lebo nemám dokamerovať. No. Počkaj. Láňak. No také to kocúrča. Či také kocúrča. Degešina. Si prežívavér. No. A možno pičať s ním, no? Degešina. No poď sa ma nepičuj. Sem poď. Degešina. Hneď sa ideme gumovať, čo povieš? Milk nespadni. Nerob mu. Zober si ho. Degešina. Sem poď. Ja ti podám. Nechaj. Poď. No, to už není to Drž. 500 gramové mačiatko. Čo? Degešina. Čo to je? Jaj, no. Kocúrča. Tučné, pribraté. No si riadne stučnil. Tučná Katka. Katka nám pribrala riadne. Ježiš, čo tieto faldíky. Čo na to povedia médiá? Čo povedia médiá na takúto Katku štumpfovú? No. Už si ako Olaf. No, ty bol na teba hrdý. A do snehu, hop. No, už si doma, čo? No dobre. No, ide sa vybalovať. Tu prešlapané kým. Aj na rom vlastne. Aj na rom, aj s tenom asi. Iba aj na rom, keď nás niečo omrdil. Bol iba on. Bol zakúriť. Ide sa na to.